Vážení spoluobčania Slovenskej republiky, púšťam vám teraz tiež takéto videjko, kde vám ukazujem, v akom stave nachádza v súčasnosti napríklad verejné priestranstvo v meste Handlová. Toto údajne, čo teraz tu filmujem, by malo byť voľný výbeh pre psov. Áno, tuto vidíme smetný koš. Pozrite sa, aká je tu všade vysoká tráva, kde není pomaličky ani vidieť, lebo tu ani není, ako vidíte, nikde označené, že to vôbec voľný výbeh psov je. Nie je tu žiadna tabuľka začiatku, ani konca, ani tvaru, aký vlastne má byť tento voľný výbeh pre psov. Je to nepokosené, je tu veľká tráva a samozrejme vec, že takto to vyzerá pravdepodobne vo všetkých mestách na Slovensku. Pritom od občanov Slovenskej republiky mestá vyberajú nehorázne peniaze, 40 eur ročne poplatok za psa a pokuty, ktoré policajti na príkaz svojich nadriadených, teda primátora, náčelníka polície, od ľudí doslova sa predbiehajú, aby mohli vyberať od 30 eur až po pokuty 169 eur a následné súdne konania, exekúcie, kde sa tieto pokuty potom, samozrejme vec, rádovo 100, 500 až 1000 násobne zvyšujú a ten bežný človek, ktorý má takéhoto psíčka nejakého, ako tu vidíte, alebo nevidíte ani v tej tráve, tak ideme trošku bližšie. Áno. Tak. Tak takíto občania pokutovaní, ktorí majú, povedzme, takýchto, ešte aj menších, niektorých väčších, ako kto, prídu dokonca aj o strechu nad hlavou. Cez systém, ktorý tu funguje, ako systém jednej výpalnickej krajiny, kde exekučné komory, exekútory a advokátske komory, advokáti, vyšetrovatelia a všetci úradníci na právnych oddeleniach jednotlivých obecných a mestských zastupiteľstvách sú jedna veľká mafia v tomto štáte, štátom zriadená, čiže zriadená politikmi, nie občanmi, lebo štát to sú občania. Áno. A takýmto spôsobom proste to je iba jedna z mnohých variant, ako zneslobodzujú, zdierajú tento národ. A my proste to tolerujeme, trpíme, platíme a prichádzame proste o všetok majetok, ktorý máme a stávame sa častokrát obeťami až do takej miery, že sú z nás bezdomovci, rodiny sa rozpadávajú. A to napríklad len preto, že ste mali psíka. Až takto to jednoducho je. A ja sa pýtam, dokedy toto hodláme trpieť? Dokedy hodláme trpieť a znášať svoj vôľu tohoto skorumpovaného fašistického režimu, ktorý tu vládne?